vás už nebaví cena nábojov 9 mm Luger, ktoré nakupujete v obchode? Popravde ani mňa. Náklady leteli raketovo hore, za posledné 2 roky sa nám tento koníček tak trošičku predražuje. No a aké sú možnosti teda, ako si to zjednodušiť a ako mať takýto náboj lacnejšie? Jedným z najúčinnejších spôsobov na to, ako znižovať náklady na strieľanie, je prebíjanie. Povedzme si ale jednu takú základnú pravdu. Keď budete prebíjať, tak v podstate neušetríte skoro nič, ale môžete strieľať za tie isté peniaze podstatne viac. Keď si zoberieme celkovú ekonomiku náboja, tak najlacnejšie beloty stoja u nás na pultoch praších predajní zhruba nejakých 31 centov kus. No a keď prebíjate, tak sa viete dostať na nejakých 15-16 centov kus pri súčasných cenách. So zápalkou neurobíme nič, aj keď teoreticky tá sa dá prebíjať tiež, možno si to raz ukážeme, ale o tom táto časť nebude, je to veľmi pracné a nemusí to byť také spoľahlivé. S prachom taktiež neurobíte nič, to je v prípade, že kúpite niekde takú dobrú šaržu alebo za dobré peniaze, pri väčších množstvách sa ešte stále dá niečo zohnať, že nie je to úplne také ako BA9,5 za 140 eur za kilo, ale stále sa mi podarilo zohnať ešte za nejakých 60 až 80 eur za kilo tento strelný prach. No, ale máme tu strelu. Strela nám robí takú väčšiu polovicu ceny našich nákladov, pretože cena strely sa nám hýbe od nejakých 6-7 centov až po 11-12 centov a je tým pádom najsignifikantnejšia položka v rámci prebíjania. Čo teda sa dá s tým spraviť? Odlievať. V tomto videjku si teda povieme, ako si odlievať efektívne a účinne strely 9 mm Luger. Ukážeme si, ako sa budú tieto strely správať, ako si namiešať olovo, ako si urobiť mazanie tejto strely a ako nám to bude celé fungovať. Ak to chcete vidieť ďalej, sledujte nás. Volám sa Tomáš, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a za pomoci obchodu strobo.cz sme natočili toto videjko. Vďaka ich podpore sa nám podarilo dostať ku nejakému zaujímavému materiálu, kliešťom, odlievacím, kokilám a tak ďalej a tak ďalej. A tak sa nám podarilo urobiť, dúfam, celkom edukatívne video. Poďme si zobrať ekonomiku odlievania striel a zároveň aj prebíjania. Veľa ľudí povie, že stroje na prebíjanie niečo stoja a že zároveň aj to stojí čas a peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Áno, majú pravdu. To je ale písmeno A. Písmeno B je to, že všetky tieto stroje sú výrobné prostriedky. Aj vy ich viete kedykoľvek predať ďalej, povedzme na bazoši za 2/3 ceny. To je proste fakt. Takže keď si zoberieme takto celkovo, vy veľa na tom nemusíte stratiť, ale viete sa zabaviť, niečo naučiť. Ale čas do toho investovať musíte. Ako to ale urobiť tak, aby ste neinvestovali príliš veľa času a robili neefektívne? Tieto veci sa môžete naučiť aj napríklad z videa, ako je toto. V minulosti sme si robili videjko, ako robiť strely 45 ACP. Bolo to také prvé úvodné video, kde sme si povedali veľa vecí v rámci problematiky a bolo to kvôli tomu, pretože strela 45 ACP strašne veľa odpustí. Ten náboj neletí nejako rýchlo, takže nie je taký náchylný na tvrdozolova ako napríklad 9 mm Luger. A ak sa chcete pozrieť, ako to v tom videu vyzerá a vidieť tie základy, tak sa pozrite tu. V tomto videjku si ale povieme len úplne také základné veci a nebudeme hovoriť duplicitne. Keď si to zoberieme celkovo, vieme si kúpiť kokily za nejakých 60 eur. Odporúčam 6 kokily, je to fakt rozdiel nebo a zem oproti dvojkokylám, s ktorými sa robí oveľa pracnejšie a oveľa rýchlejšie sa prehrievajú. Potom k nim budete potrebovať kliešte, to je nejakých 30 eur. Piecka, tá sa dá zohnať stále v rozmedzi od 100 do 200 eur, ak chceme robiť produktívne. Ďalej potrebujeme kalibračnú matricu na kalibrovanie striel a potom potrebujeme nejaký spôsob na olejovanie týchto striel, respektíve mazanie týchto striel. Toto nás celé vyjde na nejakých 280 eur. Ak si to zoberieme na ekonomiku strely, ak sa nám podarí zohnať lacné mäkké olovo za nejaké 1 euro za kilo, stále sa to dá, nie je to taký extra problém, tak nám vychádza cca pri 10% stratách, lebo keď to olovo čistíme, tak moja skúsenosť je taká, že sú straty do tých 10%. Tak keď si to rozrátame na 8 gramovú strelu, tak potrebujeme urobiť 4000 striel na to, aby sa nám vrátila táto položka. Lebo keď si to celé rozpočítame, odpočítame cenu olova, tak nás vyjde cena na jednu strelu v rámci olova, len čistého, ktoré potrebujete, ak do toho nerátame náš čas, na 0,89 centu.
myslím si, že je to celkom dobrá suma. A keď to porovnávam so 7 centami alebo 11 centami, tak je v tom veľký rozdiel. Keď si to rozpočítame na to, ako potrebujeme urobiť aký objem, tak je to vlastne tých 4000 striel. Ak si spočítame, že ak máme všetko dobre pripravené a práca nám ide od ruky, a povedzme, že by sme mali aj dvojokliešti, tým pádom nestrácame čas tým, že nám jedny kliešte chladnú, tak som schopný vyrobiť od 500 do 700 striel za hodinu. Samozrejme, závisí to od viacerých faktorov, ale toto je taký ten priebežný scenárik, kde sa dá pracovať. Povedzme, že by sme teda vedeli vyrobiť nejakých 500 striel za hodinu, alebo aj kúsok menej, ale teoreticky 4000 urobíme za 8 hodín práce a 4000 striel za aký čas spotrebujeme. Rátajme, koľko chcete, ale v podstate ja to vystrieľam za pár mesiacov a keď má lepší tréning, tak to dá za toľko. Týmto spôsobom teda viete dostať strely, ktoré si vyrobíte sami doma za samozrejme nejaký čas, lebo čas neobsahuje len odlievanie čisté, ale čas obsahuje aj tú prípravu, ako je mazanie a ďalšia práca s tým. Ale to o tom až kúsok neskôr. Takže poďme si odliať nejaké strely, povieme si nejakú základnú navážku a veci okolo toho. V minulej časti sme si ukázali, ako odlievať strely ráže 45 ACP, pretože náboj 45 ACP fakt asi najviac odpustí pri odlievaní a na také začatie je to celkom fajn. Ale 9 Luger má už určité špecifika. Jedným z takých najväčších špecifík je vlastne tvrdosť. O tvrdosti streliva a dôležitosti tohto parametre sme si hovorili vo videjku, ako prebíjať náboj 45 ACP. Takže nebudeme si preberať úplné základy a nebudeme si vysvetľovať kompletnú teóriu. Povieme si nejakú tú základnú východziu zliatinu, s ktorou budeme robiť, takže budeme používať strelnicové olovo, pretože je najdostupnejšie aj pre vás, aj pre každého. A budeme používať mäkké olovo, čo môžu byť rúrky, zbytky starých striech z rekonštrukcií domu a podobne. To, akým spôsobom si zoženiete olovo, je na vás. Ak by ste chceli rozoberať baterky a podobne, tak pozor, baterkové olovo je dosť tvrdé a do toho treba dávať ešte mäkké olovo, lebo obsahuje veľa antimónu a antimón vám môže túto hlaveň zodrať. Ja už mám prichystanú zliatinu, je to 1:3, bude to tvrdšia zliatina a budeme s ňou robiť náboje 9 mm Luger určené na aloxovanie, to je zmazanie aloxom. V tejto časti si ale povieme aj druhý spôsob mazania a to bude mazanie voskom. Mazanie voskom je úplne asi najlacnejšia technológia, aká sa len dá spraviť, ale je taká pracnejšia trošku ako to aloxovanie, ale zase nie je to nič hrozné. Však uvidíte sami, vyhodnotíte si to sami. Ak by ste používali strely, ktoré budú poplastované, o poplastovaní si budeme hovoriť pri odlievaní striel 40 Smith & Wesson, tak na tieto strely budeme používať trošku iný kunšt, ale aby ste vedeli, strely určené na poplastovanie nemusia byť také tvrdé. Ak máte možnosť zmerať si tvrdosť olova v brineloch, tak ak budete aloxovať, tak by ste mali mať nejakých tých 12, 13, možno 14 brinelov tam mať. A ak budete poplastovávať, úplne stačí 12, medzi 12 a 10. My budeme tuto teraz používať techniku na ukážku tzv. Nechtíkovú. To znamená, potom ako je strela odliata, dám si ju bokom, počkám, kým vychladne a skúsim do nej zariť nechtom. Je to také neandertálske, ale teoreticky, ak máte už teraz dostatočnú tvrdosť na to, aby ste do zliatiny nezarvali nechtom, tak si môžete byť z istotou istí, že po týždni už to olovo bude absolútne bez problémov použiteľné. Pretože, ako sme si už hovorili, olovo časom tvrdne. Najvyššiu tvrdosť dostáva medzi tým 1. až tým dákým 10. dňom. V rámci ochranných pomôcok buďte oblečení, vonku je teraz nejakých 30 stupňov, stále je horúco, ale bundu s dlhými rukávmi, nohavice, niečo hrubšie, nie nejaké tepláky, keby vám kvapne olovo, tak sa vám to pretaví, takže bacha, sú to zranenia, ktoré sa veľmi zle hoja. Ďalej hrubé rukavice, ktoré taktiež budú dôležité a určite ochranu zraku. Odlial som si teraz prvú dávku a čakám, aby mi kokila pojala čo najviac tepla z tých striel, v podstate ich nechám tam vychladnúť. Strely vám budú vypadávať samé. To, čo nevypadne, poklepkáte. Ak si pozrieme strely, tak nemusia byť úplne celé pekné, ale tieto na podiv celkom sú. Určite vám odporúčam dať si respirátor, nedýchajte výpary z olova, nestojte priamo nad tým a používajte to na vonkajšom priestore. Ja som si teraz rozložil stánu, lebo by som na tom slnku umrel, ale v
V podstate je to otvorené z každej strany, takže olovo sa môže voľne odparovať, tým pádom sa nepriotrávim. Nedýchajte to, fakt to nie je nič fajné. A masku používať na teraz nebudem, aby ste mi vôbec rozumeli. Či už budete používať maliarskú masku, tá je podľa mňa jedna z alebo nejaký dosť kvalitný respirátor, toto je asi najlepšie. Ja teraz používam moju plynovú masku OM10, pretože môj respirátor je kde neviem ani kde. Na začiatku potrebujem, aby sa mi kokila dostatočne rozohriala. V podstate, keď už je kokila celkom dobre nahriata, aj toto strihanie ide oveľa ľahšie. Ja to preto nečakám, kým to úplne zatuhne pri prvých strelách, ale pracujem s tým okamžite, odstrihávam to hneď. Je to taký malý tip, kedy sa vám rýchlejšie dá odstrihnúť dané olovo. Ako som už hovoril aj predtým vo videjku, nikdy nenalievajte olovo takým spôsobom, že by ste to tam púšťali na 2 alebo 3 krát. Vtedy sa totiž to stáva to, že vaše strely budú nevyzerať konzistentne a nebude to úplne ono. Keď sa vám už začnú strely lepiť, znamená to, že máte formu prehriatu, takže dôležité je, aby ste to robili nejakým tým postupným spôsobom a nechali tej forme aspoň čas aj trošku vychladnúť. Jeden pán nám dal jeden tip z jeho dlhoročného odlievania. V podstate, ak by ste tie formy prehrievali, tak sa vám môžu začať potom aj droliť a poškodzovať. Takže fakt, osobne odporúčam mať dvojokliešti a dvojokokýl. Nemusia byť identické, ja mám napríklad 147 a 125 a potom ich len striedať medzi sebou, že keď jedna chladne, pracujem s druhou v momente, ako sa už nahrejú. Pozor na jednu vec, ako vidíte, moja piecka je trošičku vyhnutá. Spravil sa to tým, že som si nechal naplnenú plnú piecku a bola tam plná váha, je to hliník, takže troška sa to ohlo. Takže mám aspoň také memento pre seba, že bacha na toto. Ak by sa vám strely už príliš lepili, tak si trošku očaťte tieto kokily, zoberte obyčajný zapaľovač alebo sviečku a zohrievajte to, kým neuvidíte, že sa tak trošku začne začierňovať. Urobí to takú izolačnú vrstvu a spôsobí to, aby sa vám to nepriliepalo hneď. Priebežne raz od času si vaše olovo premiešavajte. Jednak budete mať zliatinu konzistentnejšiu. Druhá vec, ten bordel, ktorý ste si odstránili v tých prvých formách prípravy ingotov, tam stále ešte nejaký môže ostať. Takže rátajte s tým, že to aj ostane. Takže zbavujete sa toho bordelu priebežne, čo je fajn. Nordík, utekaj preč. Utekaj. Možno taká drobnostička. Počas toho, ako pracujete, tak na začiatku si vypeckujte piecku na plno, ale potom už neskôr nepotrebujete, aby bola tak úplne na plno. Takže ja, keď už mám natavenú piecku, dám to na tú šesku a nechám to tam. V momente, ale keby ste tam hodili väčšie množstvo takéhoto olova, tak sa stane jedna vec a to je to, že vám môže potom zatuhnúť spodok. To sa dá spraviť len tak, že znova vypeckujete piecku úplne na plno, zdvihnete a budete čakať a budete to držať. Možno za nejakú minútu, 2, 3 sa vám to potom odlepí. Olovo, ktoré si teraz pripravíme, budeme otestovať na strelnici. Olovo sa nedá použiť hneď, totižto ono tvrdne v priebehu času. Takú najvyššiu tvrdosť získava potom 14. 16. dni, ale teoreticky je už použiteľné po prvom týždni. Keď sme to merali, tak medzi 1. a 5. dňom bol taký najmarkantnejší rozdiel. Ono to vyrástlo, táto zliatina zhruba z tých dákých 8 brinelov na dákých 13 brinelov a potom na konci to skončilo zhruba na tých 16 brineloch. Keď budete liať, nelejte si separátne do každej z týchto dierok, ale urobte si na vrchu jeden taký súvislý pásik, pretože môžete potom celé to takto pekne chytiť a vrátiť späť do pece. Ak by vám vypadli len tie zbytky maličké, tak tie sa vám budú potom v rukaviciach ťažko hádzať späť. Takže je to pre vás, pre vaše dobro, aby sa vám s tým ľahšie a jednoduchšie pracovalo. Priebežne počas práce si aj uťahujte tieto skrutky, ktoré sa nachádzajú na vašich kokylách. Minimálne z toho klepkania, ktoré sem tam spravím, sa priebežne uvoľňujú. Mať vôľu. A potom nastáva takýto problém. Ako nie je problém to odstrániť, o tom, ako si vybrať správnu kokylu a aký tvar strely použiť a podobne, sme sa už rozprávali v predchádzajúcom videu. Je to konkrétne vo videu, ako si odlievať 45-ky. Ale v zásade si to povedzme len tak v rýchlosti. Ak tam máte jednu hrubú drážku, tak je to určené na mazanie napríklad oným voskom. Aj aloxom samozrejme, ale nie je to také kvalitné. Na alox sa používajú mikrodrážky, tie fungujú s aloxovaním podstatne lepšie.
Tieto tu strely, ktoré máme k dispozícii, sú určené aj 147 aj 125 na mazanie voskom. A ak ich budete poplastovávať, tak je to de facto úplne jedno. Ináč, čo sa týka piecky, ja si v nej nechávam vždy trocha olova. Je to kvôli tomu, že môžem relatívne rýchlo pokračovať, pretože piecka sa vyhrieva zvyčajne len na spodku, aspoň tieto piecky od líčka. Takže keď tam nahádžete olovo, tak ono má určitý tvár ingotu alebo niečoho, čo je. Tým pádom tá stričná plocha so spodkom dnom je minimálna. Takže na to, aby to fungovalo tak dobre, tak treba dosť veľa času, kým sa vám to rozstaví. Ale keď už tam máte nejaký ten dobrý základ, tak ponoríte to do toho, ten rozstavený kov to obkolesí a tá rýchlosť stavby je podstatne rýchlejšia. Takže taktiež nikdy nejdem až do konca piecky, ale vždycky tam nechám kus a má to ešte jeden pragmatický dôvod. Ak by som ju vypúšťal až do konca, vždycky nejaký ten bordel tam v tom olove ostáva a môže vám to zašpiniť výpust. Ten výpust potom musíte čistiť, čo nie je boh vie čo, lebo to čistenie napríklad musíte robiť maličkým vrtáčikom. Keď už máte kliešte pevne nahriaté, tak ja ich týmto spôsobom, ako sú otvorené, niekedy položím na betón, aby sa trošku zachladili, počas toho, ako ja si napríklad do piecky dávam ďalšie olovo. U 9 nenastáva taký častý problém ako u 45, že keď stlačíte kliešte, tak sa vám robí špára. Takže toto je relatívne v pohode. Rýchlosť práce, ak máte piecku plnú, všetko už máte nachystané, je relatívne vysoká. Vy viete zhruba za 20 sekúnd naplniť a vyklepať strely vonku. Jediné, čo ma obmedzuje, je vlastne prehrievanie sa klieští, doplňanie si olova, ale u 9 to nie je také markantné ako 45. Tu fakt odlejete veľa striel, kým potrebujete piecku znova narobiť, čo samozrejme u 45 neplatí. Ako vidíte, táto práca ide celkom od ruky. Cca za nejakých 20 sekúnd dokážem vyrobiť 6 striel, tak vlastne za 1 minútu vyrobím 18 striel. Odlievanie nie je vôbec zložité, ide o to, aby ste chytili nejaký ten kunšt. A bohužiaľ také tie veci, ako napríklad keď pracujete s olovom, tak môžete sa popáliť, takže preto bezpečnosť na prvom mieste, určite okuliare, rukavice a pozor aj na topánky. Nemnožte žiadne žabky, prípadne nejaké topánky, ktoré sú pekne otvorené z vrchu. Ak by sa totižto zo stola skotúľala dačo takéto malé, a zapadne vám to do topánky. Na členku je strašne jemná koža, môže to celkom slušne bolieť. Mne sa chvála Bohu také dačo ešte nepodarilo, ale viem si predstaviť asi ako by to bolelo, takže by to nebolo boh vie čo. Takže fakt, ako ja najradšej odlievam v zime. Vtedy, keď ste naobliekaní, to až tak nevadí. Poďme teraz na ďalšiu fázu, čo je namazanie striel. Samozrejme, kým strely budú tvrdnúť, tak sú tam určité veci, že musíte čakať, ale ono samo o sebe to nejakú dobu trvá. Napríklad, ak by ste avoxovali, tak mne sa osobne osvedčilo, keď avoxujem minimálne nejaké 2-3 dní, že to tam nechám v lete schnúť. Pretože keď som išiel podľa návodu a nechal to tam 24 hodín a išiel na druhý deň strieľať, tak som mal totálne zašpinený vývrt. A skúšal som dávať potom viacej avoxu a pomohlo to, ale teoreticky s tými 2 vrstvami, ak počkáte, tak to bez problémov bude fungovať. Čo sa týka ešte tvrdnutia, ak chcete zrýchliť tvrdnutie, tak teoreticky môžete olovo vysypávať nie na handričku, ako je teraz ja, ale priamo do vody. Pozor, ale do vody môže nastať nejaká deformácia tých striel. Mne sa také nestalo, ale kamaráti hovorili, že sa im trošku sploštili. Každopádne, ak to hodíte do vody, tak sa to zľahka zakalí. Tak či tak to olovo bude tvrdnúť, nedosiahne to takú tvrdosť, ako by ste potrebovali, že keď to šmarite do vody, není to ako oceľ, ale vie to pomôcť a troška skrátiť ten čas. V rámci toho mazania, ako som už hovoril, najprv namažeme, potom skalibrujeme a namažeme znova. Namažem to len tak, aby som mohol kalibrovať. Budem mazať každú, povedzme, 5., 10. strelu len vazelínou. Je to len kvôli tomu, aby mi ľahko prechádzali kalibračným lisom a nemal som tam také otery a žiadne poškodenia. Resizovanie striel. Tým ich skalibrujete na požadovaný priemer. No a vlastne zoberete si vašu už raz pomazanú strelu a idete. Odporúčam, zoberte si ich viacej do ruky, ide to rýchlejšie a len ťaháte. Takže ideme 1, 2. Takže takto pomaličky pokračujete a resiznete ich. 147 a 125 sú najčastejšie hmotnosti v grainoch striel, ktoré sa u nás používajú. 147 väčšinou na podzvukové náboje, 125 na nadzvukové náboje. Keď si to tak zoberieme celkovo, tak logicky
125 letí rýchlejšie, tým pádom bude ešte náchylnejšie na mazanie ako 147. Takže keď budete začínať a budete sa s týmito vecami baviť, tak úplne logicky a prakticky 147 je pre vás jednoduchšou voľbou na odlievanie a 125 je zase trošku náročnejšia na mazanie. Povedzme si teda o tom mazaní. Minule sme si ukazovali aloxovanie. V skratke, alox je mazivo, ktoré sa používa na mazanie striel. Môžete používať strely, ktoré majú mikrodrážky, ale aj tie, ktoré majú hrubú drážku a stále to vie fungovať. Mikrodrážky ale maže lepšie, lebo to je direct určené na mazanie aloxom, pretože majú viacej tých ploch, do ktorých sa dostanú. Lebo zoberme si to takto, alox je len tenká vrstvička a keď ju dáte síce na celú plochu v rámci strely do toho hlbokého jarčeku, tak vám je to platné ako mŕtvemu zimník, pretože v tej hĺbke to nemáže nič, máže to len na styčných plochách. Ale keď urobíme tých styčných ploch viac, tak to máže lepšie. Takže ak budete chcieť mazať aloxom, používajte k tomu adekvátne strely. To, čo nedokáže umazať alox, vosk umaže bez problémov. Mazanie voskom je načas náročnejšia záležitosť. Samozrejme, existuje taká zaujímavá mašinka, ktorá vám tento vosk priamo do toho strčí do tej drážky a vychádzajú vám z toho strely. Je to parádna vec, funguje to super, len je to bohužiaľ relatívne drahá záležitosť. Takže si teoreticky v tejto časti ukážeme, ako sa to dá robiť doma, lacno, aj keď trošku pracnejšie. Ale ešte predtým si povieme o ďalších spôsoboch mazania striel. Takže máme galvanické povlakovanie. Toto sa mi reálne ešte nepodarilo doma riešiť v nejakej uspokojujúcej forme, takže týmto sa zaoberať nebudeme. Ale potom tu máme ešte poplastovanie, respektíve farbenie striel, čo máme celkom slušne zmaknuté a funguje to dobre a veľa tiež mojich známych a kamarátov to robí týmto štýlom. V tejto časti sa budeme zaoberať mazaním voskom. Premiesnime sa teraz do Dominovho doupiete. Presunuli sme sa do Dominovej manufaktúry, nachádzame sa v kuchyni, takže ahojte. No, povedzme si takú problematiku v rámci mazania striel. Ak nechcete poplastovávať a vznikne vám problém s tým, že alox vám nebude nedostatočne mazať, tak musíte proste prejsť na voskovanie alebo poplastovanie, respektíve farbenie. Ten, čo nevie farbiť, tak pre ňoho ostáva jediná možnosť, to je poplastovanie. Takže tejto časti sa budeme venovať tomu, ako na to. Takže v prvom rade, ako som hovoril, musíte mať strely, ktoré sú na to vhodné. Ak tam tie strely takéhoto štýlu nemáte, tak na tých mikrodrážkach by sa to neodržalo a on by proste spadol. Už keď to budete ťahať z vosku, tak to vypadne von. Ak si nechcete kupovať mašinku, ktorá stojí asi 200 € na toto voskovanie tých striel, tak dá sa to urobiť aj v domácich podmienkach, jednoducho a najlacnejšie, a to si práve teraz ukážeme. Takže Domino má takú domácu receptúru, kupuje si vlastne včelí vosk, si kupuje, dáva tam voskovky. Voskovky slúžia len na to, aby ten vosk chytil nejakú farbu, že máte vlastne tú drážku určitej farby. Farbu a krehkosť, teda tvrdosť, že by zberalo tie medené piliny z drážok. No a vosk nie je tak dostatočne tvrdý na to, že by dokázal stiahnuť tie piliny za sebou z každého výstrelu dolu. Ten vosk vlastne z voskoviek má, neviem čo tam má v sebe, aj keď zlomíte voskovku, tak drží tú tvrdosť. Aj v tej drážke, aj vo všetkom. No a potom ešte v rámci toho, aby ste mali nejaký ten objem, lebo tak vosk niečo stojí včeli, aj ostatné veci, tak dávaš tam palmarín, alebo respektíve heru? Ivu. Oh my god! Ivu som začal dávať zo začiatku a potom som tam dával heru. Heru. To je len čisto, aby chytil objem, že vlastne, lebo vy vlastne, keď to topíte, ako to budeme robiť my v obyčajnom hrnci na sporáku, tak vy potrebujete dosiahnuť určitú hladinu, ktorou potrebujete dostať do výšky tej drážky. Takže teraz si ukážeme postup, ako je na to. Domino už nachystal danú zmesku. Vo svojej podstate, čo sa týka pomeru, tak na to taký špeciálny nemáš. Tam taký špeciálny pomer nie je, tam ide o to len, že by ten vosk bol, tá zmeska, že by bola tvrdá. Pri izbovej teplote to má zhruba takú stuhnuto plastelinovú formu. Konzistencia je teda tým pádom. Konzistencia je taká, nekrúši sa to, dá sa to tak jemne ohnúť a pri väčšom ohnutí, ako pri tvrdosti lova, pukne. Taká 200 gramová zmeska a dám tam jednu pixlu toho vosku. My pozerali, že má 40 gramov. K tomu 2 celé voskovky. Mám 2 balíky voskovkov a každá farba tým pádom je tam po 2. Takže a je to aj dobre na farbu.
môžeš si s tým hlavne určiť, kedy si mastil strely. Aj tvrdozolové rozličné strely si môžeš spraviť tvrdosťovo a vieš ich rozoznať vlastne podľa farby v drážke. A Palmarinu, respektíve tej Ivy a Harry tam dávaš koľko? Centimetrový plátik možno. Takže keď máš vlastne tú celú kocku 250 gramov, tak centimetrový plátik a to ide tam. Centimetrový plátik, toto nechám všetko roztopiť, zmiešam, tak už len primiešavam podľa potreby. No a vlastne, keď už to má zamiešané a urobené, Domino už prichystal zmesku, tak sa ideme pustiť rovno na to. Len tak mimochodom Dominik si robí takýmto spôsobom aj 300 blackouty. Otočíme plynom. Zapneme plyn a sasne. Hory dáme na mierny plameň. Netreba na veľký plameň, že by sa to veľmi nezahrialo naraz. Tie boky, ak sa zohrievajú, aby sa nám nezačal veľmi rýchlo odparovať ten vosk a všetka tá zmeska a potom to začne dymiť, čmudiť. Pekne pomaly, ono sa to roztopí behom chvíľky a jak sa to roztopí, začneme dávať vnúka strely. Bežný postup, zoberieme si strely do ruky, nepopalíme sa, samozrejme, hej, je to horúce. A pomaly ich budeme ukladať do vosku. Teraz vlastne je to roztopené, všetko to vtieklo do drážok, necháme zatuhnúť a už jak vám zatuhne, malá teplota by byť taká, že bez problému viete na tom udržať ruku. Ale keď je veľká teplota, že nie je ešte dostatočne zatvrdnutý vosk, začnete vyberať strelu, sa stane vám takéto niečo. Vlastne vy nestrihnete ten vosk vo vnútri, ale vyťahnete všetko, čo je kolo neho. Hej, jak napríklad tu. Originál by mal byť tak, ale vy spravíte toto. Prešla cca pol hodinka, je to dosť pomalé, ale je to skrz to, že je vonku teplo, aj vo vnútri máme dosť teplo. Obyčajne si to môžete hodiť buď do chladničky, alebo si to dáte vonku na okno. Zhruba tak izbová teplota plus, neviem, pár stupne. Vtedy sa to najlepšie vyberá, jednoducho normálne zoberete. Chytíte strelu klešťami a jak u zubára. Dopredu, dozadu a hore. Hej, a strela vyjde. Pádom sa uvoľní a je pekne spravená. Hlavne, ak to chcete vyberať, jak ja s klešťami, ostré klešte. Že by tie zuby boli ostré, že by sa zakúsli do strely a vedeli to pekne vytiahnuť von. Lebo ináč sa strela veľmi doškriabe. Ako na presnosti ani na kvalite to nespraví nič. Len vyzerá to potom, jak keby sa tá strela s nejakým mačkovitým potvorom bila. No a potom ďalšia vec, v momente ako vyberete všetky strely, tak presne na to isté miesto osadíme ďalšie strely, necháme to roztopiť a vyberieme to znova a tým pádom budete mať hotové. Tá prvá várka je taká najhoršia, ale potom už ako máte druhú várku, tak to už rýchlejšie. Dávať do tých istých dier nové strely, netreba roztopiť celý vosk, ale stačí, že len sa kolo striel spravia také roztopené krúžka. Vtedy to úplne stačí a vtedy to stačí vypnúť, aj rýchlejšie to tuhne a nezaberá to tak veľa času. No sa to možno zdá, že je to pracné, ale keď si človek nájde ten systém, grip, všetko, tak dá sa spraviť dosť veľa striel denne. Ráno človek vstane, vyvenčí psa, príde domov, ding, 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 strelí von, nové dnu, ide do roboty, príde z roboty, to isté, večer, to isté. A už zrazu 120 strel každý deň. Je to trošku prasnejšie, kým sa tam poukladáte, ale každopádne máte 100% fungujúce strely pre 125. Veď poďme si to prebiť a poďme si to vyskúšať. Teraz si budeme prebíjať na Dillone 650, bude to rýchlejšie. Strely máme hotové, poďme testovať. Takže vyskúšame si strely, ktoré sú poplastované, vyskúšame si strely, ktoré budú AOXované s klasickou drážkou. Tieto mám 3 typy. A vyskúšame si 125, ktoré budú AOXované. A potom si vyskúšame dominové strely, ktoré sú voskované. Ideme si urobiť testovacú streľbu. Mám tu dve zbrane. Beretta 92X Performance. Zobral som si ju kvôli tomu, lebo sa veľmi rýchlo rozoberá. Viem veľmi rýchlo skontrolovať vývrt, hlavne či sa nám zanáša alebo nie. Na vzdialenosť 7 metrov mám tu terč a zobral som si ešte Glock 17 4. generácie kvôli tomu, lebo má polygonálnu hlaveň. Tým pádom odlievané strelivo si budeme vedieť odtestovať s jedným typom aj druhým typom streliva. Takže
Začneme prvým 147 grainové strely, mazané u domina. Takže, ani jeden výstrel nešiel na plocho. Som zvedavý, že čo povie na toto isté strelivo Glock. Ani jedna strela stále nešla vôbec na plocho. Poďme ich skúsiť rozobrať a pozrieme sa do hlavne. Absolútne žiadny oter, obyčajné bežné zašpinenie. A teraz Glock. Glock má okolo nábehovej komory jemne otrenú časť, ale potom zvyšok hrany, respektíve hlavne ide v poriadku. Ak by som to mal definovať, tak zhruba približne tie prvých 5 mm. Tuto som strieľal s Glockom, ako vidíte, ani jedna strela není na plocho, takže toto je v poriadku. Tu som strieľal s beretou, tieto zásahy, prvá išla som, tu sú potom 4, taktiež ani jedna z nich nešla na plocho. Takže 147, ručne mazané, absolútne bez problémov. Teraz si poďme vyskúšať mazané voskom 125. Dobre, a ideme skontrolovať hlaveň. Takže, u Glocka je to identické, ale presne ten nábeh v komory prvých 5 mm. Poďme si pozrieť drážkovanú hlaveň. Aj táto má zľahka malý nánosík, ale neviem, či je to špina alebo ľahký oter, ale je to v 1 cm hlavne. Zásahy 3 strely z Glocku, ani jedna na plocho, 3 strely z berety, taktiež ani jedna na plocho, takže po tejto stránke je to OK. Čo sa týka nánosov vo vnútri, boli tam malé, podľa mňa je to použiteľné. Kamarát s týmto strieľal s Glockom 5. generácie a cca 150 rán dá a potom to vyčistí. Takže musíte si zvážiť vy, že o čo vám ide, ale keď hovorím, je tam len maličký nános, nie je to taký problém, nie je to také, že vám zabíja drážky, alebo že by som vo vnútri videl ostružlinky, ako keby ste mal mäkké olovo. Ide vyslovene o to, že kým sa to zahryzne, kým sa to zamáže a potom to už ide OK. Vyskúšali sme si celkom úspešne mazanie voskom. Teraz si to porovnáme s mazaním aloxom. Tieto prvé mám 147. Alox. Poďme 147. Glock. Pozrieme sa do hlavne. V drážkach je troška oteru olova, ale je to úplné minimum. Skôr je tam nejaký nespálený prach. Vyhodnotil by som to ako absolútne použiteľné bez problémov. Toto bolo aloxované 3-krát. Pozrieme si beretu. No, bereta to zvládla úplne bez problémov. Toto boli zásahy s Glockom, taktiež ani jedna na plocho. S beretou, to sú tieto 3, taktiež ani jedna na plocho. Takže po tejto stránke je to celkom uspokojivé. Ideme teraz vyskúšať poplastované strely. Sú farbené práškovou farbou Beretta. Skontrolujeme si hlaveň rovno. Neočakávam, že by tam mal byť taký bordel. Zbraň je prázdna, rana istoty. Čistá ako Kristove ľavé oko, jediné čo tam ostalo sú zbytky napáleného prachu. Zásahy ani jeden na plocho. Alox 125 grainov. Takže ideme vyskúšať poplastované 147. Teraz ideme na aloxované 125.
Vo vývrte je zanesené olovo, takže 3 aloxovania, takisto ako u Berety, ani v polygonálnom vývrte nestačia. Ako môžete teda vidieť, tak aloxovanie u 9 je náchylnejšie ako u 45, a keď to robíte voskovaním, tak je to také 100% respektíve výkon bol pri voskovaní 100%, zatiaľ čo pri aloxe to je také, že to není úplne uspokojivé. Ale zase naproti tomu poplastovanie striel je vynikajúce. Poďme si ešte zhodnotiť výsledky. Takže Beretta 92, 147 poplastované, ani jedna na plocho. Tu je Beretta 92, aloxované 125. Glock 147 poplastované, Glock 125 aloxované. Takže čo sa týka stability, je to bez problémov. To nám hovorí o tom, že naše olovo je dostatočnej tvrdosti, takže naša zliatina funguje veľmi dobre. Ale to, keď sa pozrieme do hlavní, ako je zanesená, nám hovorí to, že potrebujeme zlepšiť to mazanie. Takže ako vidíte, mazanie je v tomto prípade také trošku zložitejšie. Ale čo sa týka poplastovania, je to taký kus náročnejšie na prácu, ale samozrejme s tým není taký problém a vysvetlíme si, ako na to pri výrobe striel 40 Smith & Wesson. Ako ste videli teraz praktické testy, tak vo svojej podstate naša zliatina fungovala veľmi dobre. Povedzme si, že vyskúšali sme viacero typov zliatin, toto bola taká najjemnejšia zliatina, išlo nám fakt len o to, aby sme mali to olovo dostatočne tvrdé na to, aby nám ho nestrhávalo v drážkach a aby nám letelo rovno. Takže toto sme splnili. Čo sa týka mazania, už to bolo trošku horšie, keď sme sledovali hlaveň. Chvála Bohu, okrem jedného prípadu, čo boli 125-ky mazané iba dvakrát, sme nemali žiadne problémy s tým, že by sa nám zanášal vývrt do takej miery, že sme tam mali vo vnútri ostružlinky z olova. Všetko bolo len jemné zašpinenie a keď sme si tam dali, keď sme to prešli hadom, tak to bolo úplne bez problémov. Zase na druhej strane, povedzme si to takto, toto je určené na tréning. Keď máte čas si aj vyčistiť tú zbraň a podobne. Ide nám hlavne o stlačenie nákladov dole. Ak idem predsa na súťaž, tak nechcem strely, ktoré mi budú dymiť. Lebo zoberme si to také klasické, no vyzeráme ako takí klasickí predovkári, keď strieľame s týmto čistým olovom. Druhá taká nevýhoda toho celého, keď strieľate čisté, nefarbené olovo, je to, že tento prach a tento dym, ktorý máte, to sú spodiny olova a spodiny odparujúce sa masti a dýchať to nechcete. Takže na kryté strelnice to úplne také super nie je. Minimálne nie je také, ktoré majú chabé vetranie. Takže si to zvážte sami, že kde to chcete používať. Za mňa na tréning na otvorených priestranstvách úplne bez problémov a znižíte si cenu tréningov, cenu zábavy, cenu všetkých týchto vecí okolo toho. Ako vidíte, dá sa urobiť si efektívne strely aj doma, ale to mazanie robí strašne veľa. A ako sme aj predpokladali, tie ľahšie strely, ktoré letia rýchlejšie, sú trošku problematickejšie v rámci mazania a na tie 125-ky už ten ALOX nestačil. Na 147, 150-ky ten ALOX absolútne bez problémov stačil a prach mám na tieto strely nastavené tak, že mi dáva strela nejakých 132 faktor. Ako vidíte, fungovalo to celé do uspokojivej miery, takže žiaden problém. A ešte teoreticky by tam bola nejaká rezervička, že by sa dalo ísť možno na pomer 1:4. Ale to treba otestovať. Každopádne iné receptúry budem aj priebežne doplňať do našeho Patreonu. Ak nás chcete teda podporiť, môžete si pozrieť aj nejaké podrobnosti a veci na našom Patreone a v cene jednej kávy mesačne nám môžete prispieť na tvorbu týchto videí, za čo vám veľmi pekne vopred ďakujeme. Keď sme pri poďakovaniach, znova sa chcem poďakovať obchodu Strobo.cz. Je to jeden z najväčších obchodov v Československu s materiálom na prebíjanie a minimálne ja a moji kamaráti tam nakupujeme 90% vecí, ktoré bežne používame na prebíjanie a v podstate bez nich by sme to zháňali možno po 20 obchodoch, takže skúste sa tam možno pozrieť. Za mňa super obchod, veľká vďaka a bez nich by toto videjko nemohlo mať takú úroveň, ako má teraz a bolo by to len také niečo z materiálu, čo máme len čisto doma. Takže týmto veľmi pekne ďakujeme. No a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ako som vravel, môžete nám dať like, share, subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. A dovtedy trénujte. Čaute.